Cérenka. To som rada, že si mám kam sadnúť. Ale prečo by mala Peť spadnúť? Babka, však vy ste tuším hluchá. Mucha, tiež si nevšímajte, tých tu lieta dosť. No vidíš, že toto bude tvrdý oriešok. No poďme na to. Ako si tu žijete? Šijem i šívam. Ale babka, ja sa vás pýtam, ako sa máte? Gate, to som to ňúčikovi šila, to mu sedí takto. Ale babka, už naozaj nevymýšľate si. A zdravie ako slúži. Ale muži, vy viete, aká jedna, počujete ju? No touto otázkou už radšej skončím, lebo k výsledku by sme sa asi nedopracovali. A čo deti, babka, máte deti? Smeti? Aké smeti? Však som to zamietala, čo nevidíte? To by som si nedovolila. Čo párate? Ja sa vás pýtam na mládež. Krádež? Aká krádež? Čo mi ukradli môjho bratáčika, ktorý strážil spod záhradky? Pomoc! Ale žiadna krádež, žiadne smeti. Ja chcem iba synov a dcery vychovali. Dcery, synov, vnúčikov aj pravnúčikov, veru tak. Výborne! Vaše ruky svedčia o tom, že ste svedkom ohromné... Technika. Babka, ešte len som začala a už ma prerušujete. Ja sa vás pýtam na súčasnú techniku. To mi minule priniesli automobilizovanú práčku. Fantastické, povedzte mi niečo o tej práčke. Kačke? To už dávno nechovám, to len sviňo porobilo. A manžela máte? Mám. To so susedom na jarmok išiel. Kúkni tam, už idú. Serus. Poďka, Sláko, z jarmeku. Čo zas to mám na krku? Jaj, to mi žena kúpila. Že vás žena ubila? Že sa jej dáte? Kde som bol v tom blate? Na poli, však tam veľa prší. Máte doma myši? Človek už ani nevie, čo má s nimi robiť. Volado mi chce hlavu rozbiť? To bude voľaký mamlas. Čo? Nerozprávam nahlas? To vy, Sláko, zle čujete? Že veľmi plujete? To bude asi ten tlak. Na ústneho trafí šlak. Však furt ináč hovorí. Idete do hory? Ale však, načo? Však už tam nerastú žiadne huby. Bolá vás zuby? Na minulý týden. Ale to musíte mať iné trápenie. Budete mať krštenie? Už 15. vnúka, to bude teda hostina. Koľko vážila tá svina? To muselo byť ale klobás. Čo je? Koho do nás? Moja žena dobre varí. Najradšej mám kumple a veľa horčice. Máte doma ploščice? Máš na plný dom. Uderil do vás hrom? Že ste to aj prežili? Veru sme toho zažili. Nejak tá mládež naša. Že ste stretli Mikuláša? A čože vám to povedal? Však nič som nepredal. Idem ja už radšej domov. No tak s Pánom Bohom.